potom exportnem na YouTube. A začneme začneme klasicky, ne? Na tohto. Začneme klasicky na Zera. Tak, ahojte, moje meno je Devi. Moje meno je Ivan Devi. Ma tuším, že Patrik Zero, že? Moje meno je Ivan Devi a toto je tutoriál na OBS. Ako ho mám nastavené? Je to OBS, to je software, vďaka ktorému môžete streamovať svoju hru. To je strašné. OK, máme tu OBS, máme tu Open Broadcaster software, 64-bitový, keďže pokiaľ máte 64-bitový operačný systém, tak 64-bitový logicky, vidíte, že tu mám miliardu scén, miliardu sourceov, ale my sa pustíme hlavne do tých nastavení. A tie môžete teda vidieť v tomto momente. Generál, to je klasika, tam si vyberáte nejaký jazyk toho softveru ako takého, nič tu nemusíte absolútne meniť, naozaj vôbec nemusíte nič meniť. A dôležitý je encoding, naozaj veľmi, veľmi dôležitý je encoding a to je to, čo tu zvolíte. Ja tu mám v tomto momente X264, QuickSynth a NVIDIA NVENC. V tomto prípade QuickSynth ani NVIDIA NVENC mi nejde, je to zašetnuté, pretože nemám grafickú kartu, ktorá to podporuje a všeobecne si myslím, že robí to cez grafiku, síce to dosť uvoľní procák a nebudeme mať tak sekať napríklad CS-ko, ale tá kvalita je horšia. Tá kvalita je úplne rozoznateľne horšia a nie je to úplne ideálne, preto vždycky je najlepšie cez X264, ale mať silný procesor. Potrebujete mať naozaj silný procesor, ja mám v tomto prípade tú najnovšiu i7 a zvládam to naozaj geniálne. Takže ak chcete mať naozaj cena výkon, kvalitu, nevieme. OK? Nejsme tam. Hej, už som si stihol všimnúť. Díky questom. Po hodinke, ďakujem. No a vrátime sa späť teda. X264 je viac menej encoder, ktorý vám bude cúcať procesor. Vaše CPUčko. A na to najlepšie bude jednoznačne i7. i7 je vlastne vytvorená pre rendering videa, to znamená, že na streamovanie bude úplne že top. Potom tu máte, že use CBR a enable CBR padding. To sú nastavenia, ktoré potrebuje viac menej Twitch. S nimi budete mať problém viac menej nejakým spôsobom, je to nejaká technológia na pozadí, ktorú Twitch potrebuje, aby to išlo ideálne, takže to treba mať zapnuté. Tu na quality balance je vyšednutý vďaka tomu, lebo to bere to tie nastavenia z toho CBR. No a use custom buffer size môžete, to je viac menej, ako veľký buffer sa vám bude vytvárať, ja to mám odkliknuté a mám to proste nastavené presne podľa max bitrateu, takže ja si myslím, že najlepšie je jednoznačne mať maximum 3500 bit a toto vypnuté, takže vám to taktiež hovorí aj buffer size, vám to hodí 3500. Max bitrate je samozrejme váš bitrate, váš upload, aký máte internetu, takže pokiaľ máte napríklad 2 megabit, tak je logický, že nemôžete mať 3500 kilobit. 3500 kilobit je viac menej 3,5 megabit. No a ani 3,5 megabit, keď máte. To by vám proste nestíhalo. Tu keď si všimnete, tu je ukazateľ, že ako vám dobre odchádzajú pakety. Sú zelené, to znamená, že všetko je OK. Dropped frames mám 0, to znamená, že nemám žiaden problém s internetom, ani s procesorom a tým pádom nedropujem framey, čo by viac menej potom by stream sekal. V tomto momente teda mám nastavený stream na FPS 60, 3500 kilobitov. Vidíte tu, že sem tam to skočí aj na 3800, 3900, niekedy dokonca 4000. To je samozrejme taký ten moment, kedy ten stream nedokáže to úplne limitnúť a keď sa udeje niečo naozaj proste na ten stream, že sa niečo udialo, tak to vidíte, ako to skáče hore 4100. To preto, že sa na tom streame niečo deje a viacej bitrate musí byť odoslaných smerom na server. V tomto prípade teda, keďže som partner, tak môžem mať 3500. Vy pokiaľ nie ste partner, nastáva problém, pokiaľ máte pod 100 ľudí. Pokiaľ máte pod 100 ľudí, nezapne sa vám tzv. Transcoding a to je viac menej možnosť si zvoliť kvalitu streamu pre diváka. Ja vám to ukážem teraz napríklad u mňa na streame. A to je, dáme si mňa, nech nesnajpujeme niekoho. Teraz som nečakane live. No a vďaka tomu, že som partner, ale pokiaľ nemusíte byť partner, stačí napríklad, keď budete mať 100 a viac ľudí, vtedy sa vám to taktiež zapne. Ale pokiaľ nie ste partner, tak nemôžete vybrať túto kvalitu pre diváka. Vy ako divák si nemôžete vybrať túto kvalitu a to nie je dobre. Pretože pokiaľ má niekto slabý internet, tak tých 3500 mu to proste nezvládne. Niekto proste nemá ten 3 megabit na download, takže naozaj niekedy je ideálne mať približne takých 2000. Čiže mať numulok vypnutý, numulok. 2000 je niekedy tak maximálne ideálne mať. Pokiaľ ste partner, vyhúte si to 3500 a samozrejme musíte rozmýšľať dosť aj nad tým, koľko máte upload. To znamená, že pokiaľ máte 10 megabit upload, ten 3,5 by to malo stíhať. Pokiaľ máte viac ako 10 megabit, tak je to nepodstatné. Pokiaľ máte pod 10 megabit, máte také, že vám to tam skáče medzi povedzme 4, 5, 6, už to môže mať problémy s 3500, lebo vy musíte uvažovať nad tým, že vám hra niečo bere. Počúvate hudbu, to vám niečo bere a tak ďalej a tak ďalej. Vaša aktivita na počítači taktiež žere download a upload. Takže naozaj aspoň taký ten 6, 7, 8, 9, 10 megabit treba na to, aby ste mohli rozmýšľať nad 3000. No a
Potom tu máte kodek, čo sa týka audia. Kodek AAC a MP3. MP3 je úplne jedné z najznámejších. AAC možno až tak nepoznáte, ale ja radšej volím AAC, lebo má lepšiu kvalitu, takzvanú cena výkon. To znamená, že lepší bitrate na kvalitu si myslím, že má AAC. Bitrate mám nahodený 128, to je taká tá MP3 kvalita naozaj, že je to citeľné. Než to by som asi už moc pod a nad nemá zmysel. Takže 128 je taktiež dobrá cena výkon. Formát 48 kHz, ten neviem presne, či je to rozpoznateľné, ale keďže mám štúdiový mikrák, môžem vám ho takto aj ukázať, keďže mám štúdiový mikrák, keďže mám takýto štúdiový mikrák. Zlomilo sa mi rameno, prosím pekne. Zlomilo sa mi rameno, takže mám ho tu položený jak socka. No a neviem nájsť účtenku. To rameno stalo iba 60 €, takže môžem 60 € oknom hodiť, keďže nemám účtenku od toho. Takže mám to tu na boku zlomené. Great success. No a aby som sa teda vrátil, trošku som zase odbočil, klasika. Veverička. 48 000 kHz by teoreticky mal ten štúdiák zvládať, tým pádom by to malo byť počuť, no a samozrejme černo stereo. Broadcast settings, teraz to povedal, že som niečo zmenil, že či to chcem applyovať. No a tu sa dostávame do broadcast settings, no a to je viac menej, že či máte live stream alebo file output only. Live stream je samozrejme, že budete vysielať niekde na server, file output je, že budete vysielať iba sebe do počítaču, nahrávať. Tu si vyberete stream server, tu si vyberete aký chcete server, samozrejme, že keďže som z Bratislavy, tak najbližšie mám Prahu. Potom teoreticky ešte mením niekedy na Frankfurt, keby z Prahu niečo bolo. Tu zadávate svoj streamky, ktorý máte na Twitch, určite svojom profilovom. Autoreconnect, keď vám to napríklad padne, aby vás to autoreconnectlo, ja tam mám nastavených 5 sekúnd. Delay mám aktuálne na 0, takže mám Twitch delay, to je nejakých, myslím, že 15 sekúnd, keď nemám ten beta delay zapnutý, kedy to mám, že 5 až 10 sekúnd. 15-20 sekúnd by som mal mať teraz delay, keď mám 0. No a som preskočil. Tu mám. Toto je taká sranda, ktorú je najdlhšie vysvetľovať, ale hral som sa s tým, keď som sa skúsiť robiť replaye. Týmto si môžete vytvoriť kvázi replay, že stlačíte tlačítko a vám to nahrá nejaký replay a potom ho viete pustiť separátne. Je to dosť zložité, ale nakoniec som sa na to vykašľal, lebo dokázalo to nahrávať len určitú pasáž a neúplne ideálne pustiť. No a tu si vyberáte, že aké bude mať rozlíšenie váš stream. Samozrejme dajte to plné, čiže ak máte Full HD, čiže 1920x1080, tu máte nejakú svoju grafickú kartu, no a tu si to downscalujete. Keďže Twitch hráte CS-ko hlavne a tak, alebo hoci čo to je jedno, potrebujete downscale. Určite si to downscalnite na 1,50 na 1280 na 720, to je 720p HD. A aby som to vysvetlil, tak ono to viac menej bude to žrať Full HD, ale to OBS-ko to downscalne na 1280 a s 3500 kilobitom a 60 fps, ktoré mám, toto čo tu vidíte, to bude vyzerať dobre a bude to viac menej naozaj najkvalitnejšie. Keď si dáte Full HD a 60 fps, 3500 kilobit vám to nezvládne. Twitch nedovolí viac ako 3500 kilobit, to znamená, že to bude zle. Naozaj, pokiaľ máte 60 fps, downscalnite si to na 1280-720p, pretože Full HD bude škaredé. Bude to kockované, nebude to dobré. 3500 kilobit nikdy nezvládne, 3,5 megabit nikdy nezvládne aj 60 fps a Full HD. No ja tu mám taký, v tomto strede vlastne sa vyberá filter, to znamená, že či to bude také blurované, alebo či to bude úplne také ostrejšie, ale obidve majú svoju výhodu. Tak ja som si zvolil ten stred, Big Sharper, to znamená, že aj to bude celku pekne a aj zároveň to bude tak blurovať. A podľa mňa je to takto najkrajšie, keď je to v tej strednej hodnote. No samozrejme 60 fps, dnešné FPS hry aj všetko bez 60 fps vyzerajú úplne divne. Myslím, že každý bude súhlasiť s tým, že 60 fps je dneska must. No a CS ako také vyzerá na streame úplne ináč, keď má 60 fps, takže určite, ale žere to strašne výkon, guys. To je presne to, na čo potrebujete silný počítač, pretože keď máte nastavených 60 fps, tak to žere strašne výkon. Tu na audio nie je čo moc riešiť, tu máme, že odkiaľ pôjde môj zvuk do streamu, čiže default v tomto momente je speakers Asus Xonarov 1 Audio, to je moja zvukovka, ale default samozrejme vždycky pri zapnutí OBS-ka zoberie, čo máte nastavené v defalte vo Windowse, keďže mám teda ten Asus Xonar, tak samozrejme, že to bere Asus Xonar. No a tu mám forsnutý mikrofón 2.0 Mic CM900, to je ten môj štúdiový mikrofón, to mám forsnutý, aby mi to náhodou nedávalo nejaké blbosti, potom nepôjde mic a musím dávať restart streamu. Toto som zbytočne zapol teraz. To mám vypnuté, až po reštarte streamu to pôjde. Toto som mal zapnuté kvôli 24, kde som mal mikrofóny po celom byte. Keďže som mal mikrofóny všade naokolo, tak som mal toto zapnuté, pretože som potreboval zjednotiť ten zvuk. Ale toto nechajte si určite vypnuté, aj toto vypnuté. Tu tam máte nejaký delay, to znamená, že keď máte nejaký outsync, to znamená, že máte video, ktoré ide rýchlejšie alebo pomalšie ako zvuk, tak tuto dokážete vykorigovať. To znamená, že dať tam nejaký ten delay zvuku medzi obrazom a zvukom.
Hotkeys tu máte, keď si chcete niečo akože robiť na streame cez klávesnicu. Ja som to mal napríklad na ten replay, som mal scroll lock. Keď som stačil scroll lock, tak sa mi vytvoril replay, ale prestal som sa s tým hrať, ináč to vôbec nevyužívam. No a advanced. Advanced je úplne, že dosť ťažká sranda. No a v tomto prípade asi si povieme to najdôležitejšie, čo tu potrebujete meniť, a to je proces priority class. To znamená, že OBS-ko, ako bude mať v prioritách, aké bude mať v procesoch prioritu. Ja mám, že above normal. Keď si všimnete v task manažeri, tak dáme si, že details, keďže mám Windows 10, tak musím ísť do details. Vďaka tomu má teraz OBS-ko above normal. Above normal. To je jedno. Above normal, no a napríklad CS-ko mám nastavené, nie je teraz zapnuté, ale CS-ko mám nastavené vďaka tomu na high. Aby proste CS-ko uprednostňovalo, aby nesekalo CS-ko na úkor OBS-ka. Takže ja to mám spravené tak, že OBS-ko mám na tejto kvalite, na tejto priorite a však nech klesli, to je jedno, však sme si povedali, že urobím ten tutoriál a potom idem hrať. To je jedno. A OBS-ko mám teda na tejto kvalite a CS-ko mám na tejto kvalite. To znamená, že na tejto priorite. Na tejto priorite mám OBS-ko, na tejto priorite mám CS-ko. To znamená, že OBS-ko vždycky bude podstatnejšie ako hociaký iný proces, ale CS-ko bude podstatnejšie ako OBS. To je podľa mňa taká vychytávka, ktorá je dobrá mať, ak chcete, aby vám to CS-ko išlo vždycky dobre. Mne to nejak pri Windows 10 nepomáha a sem tam mi to trhne, ale nevadí. Takže takto to mám nastavenia. Disable Encodable Previewing, to znamená preview, keď máte zapnutý, že si pozeráte, že čo ako máte na streame, že nestreamujete live, ale pozerajte si preview, nejaký náhľad, tak mám vypnuté, aby to nespracovalo a tým pádom vám to nezaťažuje počítač, takže je to dobrá vec. CPU preset som si premenil z medium na fast, lebo nevidel som tam nejakú značnú zmenu kvality a pritom FPS-ka išli rapidne hore. Ľudia, tu potrebujete, aby ste mohli mať faster, fast, medium, slow, slower. No podľa mňa slow a slower, to potrebujete, ja neviem, super počítač z Číny alebo z Ameriky, lebo ja som mal na medium a už som na CS trošku cítil, že to OBS-ko žere, papa FPS-ko, H1Z1 ani nehovorím, tak som radšej prešiel na fast. Stále je tá kvalita naozaj, že je kryštálová, excelentná, keď má niekto 3500 nastavený source a full screen. A fast a faster, to si pýta naozaj, že i7, bez debaty. Takže toto si potrebujete poskúšať podľa toho, aký máte procesor. Na notebooku mám napríklad ultrafast, aj tak to nestačí na hranie. Mám to väčšinou iba keď streamujem cez kameru, keď niekde som na dovolenke alebo niekde som proste mimo domu a chcem pustiť stream, tak mám ultrafast na notebooku a na notebooku mám i7 pritom. Ale to ultrafast ťažko povedať, to musíte vyskúšať. i5 určite superfast, ultrafast, i7 už potom very fast, faster, záleží od toho, aká je i7. Keď je to už tá novšia generácia i7 a lepšia, tak faster, fast. A keď máte úplne, že high-end i7, fakt, že nejakú úplne poslednú vytaktovanú, neviem ako, tak určite medium by to mohol teoreticky zvládnuť. No a toto sú nastavenia, ktoré potrebuje viac menej takto mať nastavený Twitch. Takže takto to nemente, majte tu dvojku, tu nám majte nastavené encoding main. Jak vám to vysvetľovať proste nebudem, nemá to zmysel, takto chce Twitch, takto tak majte. No a QuickSync, keďže nemám, tak to mám vypnuté. Browser tu nič, Microphone Noise Gate mám vypnutý. Toto funguje takým spôsobom, že keď to zapnete, tak vždycky, keď padne táto úroveň mikrofónu, tak sa vypne úplne mikrofón. To znamená, že je také úplne hrobové ticho. Teraz, keďže to mám vypnuté a budem ticho, budete počuť proste z toho mikrofónu šum okolia. Počujete ten šum okolia, lebo to mám to vypnuté. Keby som to mal zapnuté, tak v momente, keď toto padne, tá úroveň pod toto, by sa ten mikrofón úplne vypol a je tu úplne hrobové ticho. Mne sa to nepáčilo, lebo sem tam sa stávalo, že keď som takto, alebo niečo tichšie povedal, tak vidíte, vždycky to padlo po to a vyplo to a zasyskávalo mi to hlas. Takže radšej to mám už vypnuté úplne. No a scene switcher taktiež nepoužívam. Takže to by bolo všetko, myslím. No a potom sú tu už iba tie scény, ktoré si tu nastavujete, scény, ktoré vyslovene menia hru. Nechcem to teraz meniť, lebo mám to na ploche, aby ste videli, jak mi beha plocha. No potom napravo máte sourcey, to znamená, že ako beží niečo, čo si do toho pridáte. Akurát došiel donate od Pepera, vítaj v selloute. Ale žiadna správa, mohol si kľudne niečo poslať, nejakú srandu, aspoň na tutoriál, ktorý bude zväčšený na YouTube, nevadí. Takže posledných pár sekúnd tohto tutoriálu OBS-ka. No aby som iba ukončil Global Sources, to je vecička, aby bolo vidieť viac menej naozaj v každej scéne. Keď máte Global Source, tak v každej scéne bude vidieť presne to isté a nezmení sa to. Aby som to vysvetlil, mám Twitch Alert napríklad, keď dáte niekto subscribe alebo donate a mám to tu na, že Twitch Alert, tak túto scénu, source, tento source, keď pridám do viacerých scén, nikdy sa nevypne.
To znamená, že keď switchnem medzi plochou a hrou a mám tam global source nastavený, tak vždycky to ostane na povrchu. Takže môžem meniť naozaj medzi všetkými scénami a tento global source vždycky bude ten istý pre každú scénu a vďaka tomu napríklad ten Twitch alert je efektívnejší, aby bolo proste vidieť ten subscribe a donation vo všetkých scénách. Aby som dokázal napríklad dojde donate, dokážem si cez hotkey zmeniť na full screen, to znamená, že mám dať celého a ja proste poďakujem a tak ďalej. Na to je ten global source, aby sa ten donate a subscribe a hociaká notifikácia na streame nevypla, keď zmením scénu. No a potom ešte ako som... a ten devil ešte neskôršia reakcia na to heslo na TeamSpeak. No a potom tu je taká vec, že set hotky, to znamená, ja mám na F9 napríklad, na F9 mám prepínanie na scénu na plochu a vďaka tomu viac menej dokážem prepínať na klávesnici scény, keď niečo napríklad hrám alebo tak. Takže tak, toto by bol taký quick and easy tutoriál na OBS, ako ho mám nastavený ja, takže mohli ste to teda vidieť. Dáme si iba na rýchlovečku takto. Ak ste partner, tak myslím, že lepšie nastavenie nie je, tak to je to najideálnejšie, streamujem tak už niekoľko mesiacov, ak nie rok. Taký trik považujem teda, niekto to rýchlo využil. Ding ding dong. Vítaj Seláte a držím palce, no a ding ding dong, končíme. Takto to mám ako trik nastavené ja, to znamená, že všetko, čo sa mi ide na počítači, bude v pozadí, OBS bude mať prioritu číslo 2 a CS alebo hra, ktorú hrám, bude mať prioritu číslo 1. Tak ako som ukazoval v tom Task Manageri. Takže tak, no a toto si highlightnem a môžeme sa pustiť naspäť do streamu.